Takže sa vás. Teraz vám východňar ukáže, jak sa tvorí pivo pomocou A4. Žiadne psy, ani skatey, ani tráva. A4, pivo. Vložíš si papier na polky. Východňar nepotrebuje otváraky ani nič. Ide po ulici, nájde papier, stačí, otvorí si, nie všetko. Takto, ešte raz. Poriadne poslačáš, bereš papier, bereš pivečko. Dovidenia.